David Vysmatý, čiže pripravený na Air? Určite, určite áno. No, už ja osobne sa teším, dúfam, že aj chalani tiež, takže čakáme na sobotu a sme ready. Prvá zimná príprava pod vedením trénera Norberta Hamčara, aká bola, čo vám dal, lebo tam kalom zabrať? Tak, určite áno, to od začiatku sme išli už dosť tvrdo na to a to asi si myslím, že aj každý musel a tak potom už sa pasí ukážu, že kto najlepšie sa pripraví. Cieľ je asi jasný, tá prvá šestka, trenčí stráca momentálne 2 body, takže ako vidíš situáciu? No tak, cieľ je ten, do šestky a určite ísť do pohára a šancu máme, samozrejme sú tam veľa mústiev do toho, namočený, ale tak verím si, že môžeme to dosiahnuť. Sú len 4 zápasy, takže každý bude veľmi dôležitý. Možno už ten prvý taký rozhodne, alebo ukáže, že čo, ako... Tak ja si myslím, že prvý nerozhodný, ale určite bude smerovať, ako bude to potom vyzerať. Je dôležitý, lebo aj Michalovce sú tam, ale to bude určite... Tie 3 body na konci budú veľmi, veľmi podstatné. Ty osobne, ako momentálne vnímaš tú situáciu svoju v týme, cítiš sa? Cítim sa dobre, prípravu som dobrú urobil, dal som veľa gólov, takže moju robotu som spravil a samozrejme tu je potom trenér v pozícii, ktorý bude rozhodovať, či budem hrať alebo nie, ale ako vždy som pripravený. Čo sa týka možno ešte kádra, nejaké zmeny, ako teda vnímaš silu mužstva, konkurenciu v kádru? Tak odchádzali niektorí chalani, čo boli už dlhom čase tu v klube a prišli nejakých nových chalani, ktorí samozrejme potrebujú čas, nie sú podľa mňa momentálne na to, aby hneď nastúpili do mužstva, ale tak s časom môžu pomôcť a tých, čo boli, tak budú sa snažiť to robiť na 100%, aby sme dosiahli tie ciele.